Hej! Volám sa nejaký Jozef a som dealer z predajnej Mazda Trnavy. Mám tu nový model Mazda 323. Veľmi dobrý motor. Jedna jednotka diesel, výkon má 15 konov, takých na poli škafatý, ale furt to tahá ako do zimy všetko. Ak si kúpite novú Mazdu, získajte tieto chromové kolesá, pozrite, chromové kolesá dostanete a kúknite k tomu. Áno, takto dostanete polmetrovú anténu, a k tomu dostanete aj satelit. Dámy a páni, satelit dostanete a čierno-biely televízor Orava z roku 74 v cene bude, na palubovke, viete, ten taký. A môžem prejsť svetku. Vám poviem, ja som taký odborník na tú Mazdu. A poviem vám, že krajšie auto nenájdete, krásne, pozrite ten znak, síce je to Renault, ale znak to nevadí. No, a chcel by som vám povedať, že táto Mazda sa veľmi oplatí. A môžete ju získať len za cenu 54 miliónov korún, áno, neuveriteľné. Neuveriteľné. No, takže, to by bolo všetko. Ahoj.